Najväčší strach, čo bol, že si ma nebude pamätať, keď zomrem. Strach, že si ma nebude pamätať. Je napríklad zaujímavé, že ja keď som sa dozvedela, že mám zhubný nádor, ja som slovo smrť vo svojom slovníku vôbec nemala. Ja som si povedala, že Ťa obdivujem. dobre, že sme to chytili na začiatku a že proste to musí dopadnúť dobre. Ďakujem. Ďakujem. Rád. Milí moji, stalo sa to všetko náhle. Zobudila som sa a bola tu rakovina. Ďakujem, že ste tu. Necítim sa sama. A mám dôvod, prečo zostať. Urobím preto všetko. Katka. Pred 12 rokmi aktívne do fitka každý deň, okrem víkendov som športovala, cvičila, behala, zdravá strava, všetko fungovalo. Normálne som ako zdravý človek. Normálne som sa starala o seba, robila som všetko, čo sa dalo. Zdravo som žila. Potom som odcestovala do zahraničia, na lodi som pracovala a zrazu začalo niečo byť na mne čudné, zvláštne. Začala som mať vrásky, začala som ako keby starnúť. Začali sa mi robiť napríklad herpesy, flaky pod očami. Ale podliatiny som mala. Len som tomu nevenovala nejakú pozornosť. Potom mi moja mama povedala, že Kati, niečo je na tebe divné. V noci som sa zobudila na to, že mám niečo mokré na tričku. Ale som si myslela, že som sa porezala, alebo že Natanko, môj syn, keď ležal vedľa mňa, som myslela, že mu tečie krv z nosa. Som si to myslela. Mňa ani nenapadlo vôbec, že rakovina, to ma nenapadlo vôbec. Tak som ráno volala lekárovi, že niečo asi nie je v poriadku, na čo mi povedal, že mám prísť ako na odbery. Potom ma teda predvolali na biopsiu a zistili, že to mám 5 nádorov. Trvalo to asi pol roka, dostala som chemoterapie, 6 dávok som dostala. Som prišla o vlasy hneď po prvej dávke. Už som mala parochňu. Po mesiaci mi prišla SMS-ka, že sa mám okamžite dostaviť. Pretože z tých 3 lymfatických uzlín už boli chytené. Čiže znovu som išla na operáciu, lebo už som mala rakovinu už aj pod pazuchami. Potom ma ožarovali 16 krát a teraz berem ešte 5 rokov tabletky. Vyzerá to tak, že sa mi to vrátilo, lebo mám zlé výsledky krvi. Pôjde sem? Tak. Počkaj, nerozbí toto. Ty rob to. To bolo tu niekde. Nie, počkaj, áno. Tako to bolo. Áno. No? Natan je môj mladší syn, mám staršieho syna, 20-ročného. My sme rozvedení. Už mám aj vnúčku Izabelku. Moja blondinická. Teraz mám mladšieho syna, 11-ročného, ale jeho otec pracuje v zahraničí a ja som s Natankom sama. Kalendár nám ukazuje sviatky, napríklad, že kedy sú víkendy, kedy sú prázdniny. Kedy je voľno, že? Kedy je voľno. No. Ale to počet... Neviem. Tam to je napísané. Ty šmudlo. Mne to veľmi pomáha. Trávim čas s Natanom. Ideme niekam von, ideme do parku, ideme na nejaké vyžitie detské s ním, venujem sa jemu. Na to tie peniaze ja používam. Ďakujem zo srdca. Najväčší strach, čo bol, že si ma nebude pamätať, keď zomrem. Strach, že si ma nebude pamätať. Ja som to už len kvôli nemu robila. Bojovala. Aby si ma pamätal. Aby neostal bez mami. Má to ťažké, ale my ju podporujeme
celá rodina sme pri nej, sme stále spolu a zvládneme to. Izzy! Ahoj, hráš sa? S tatinom? Aj s Majkom? Chytaj. Ja si vážim každú hodinu, kedy ráno vstanem. Ja chcem žiť, chcem byť zdravá. Nič iné. Má tu predsa ešte povinnosti, veľa povinností. Má malého syna a malinkú vnúčku, pre ktorých tu musí ona byť ešte veľmi dlho. Keby som to mohla vrátiť, nemala by som také tempo. By som to spomalila celé. Nešla by som takým tempom, akým som išla vtedy. Katka je silná žena a preto je tento príbeh dôležitý. My sme život. My spolu musíme držať a mám pre ňu prekvapko. Strašne rada ťa spoznávam. Teší ma. Čo by si povedala na taký babský deň? No, taký som už dávno zažila. Trošku oddychu, môže byť? Trošku vypnúť. To mi treba. Oh. Aj ja to potrebujem ako sol. Viem, že máš onkologické ochorenie. Tretie štádium, áno. Tretie štádium. Nemyslíš si aj ty, že toto ochorenie tak trošičku Je to rýchly život. Strašne rýchly. si spôsobila tým, že Je to možné. makáš? Je to možné. Je to možné, ale neviem to ja posúdiť, vieš, neviem dať pečiatku tomu, vieš, že ja neviem, neviem, čo je spúšťač toho, čo sa stalo. Neviem. Ja tiež, keď som sa dozvedela svoju diagnózu, že mám zhubný nádor, ja som na čreve, Áno. tak tiež som si hovorila, že prečo? Veď ja žijem zdravo, športujem, stravujem to sa isté? zdravo. No. Nemám stres, ale potom som si začala uvedomovať, že dobre, Máš ho ja nemám podvedomí. taký ten, by som povedala, očividný stres. Nemáš ho taký, jak na tanieri. Nemáš ho taký, že v práci ťa nejaký šéf ťa stresuje alebo na teba kričí. To je podvedomí nejaký z niečoho, ale nevieš to nazvať. Tak ja mám teraz taký návrh. Pôjdeme na jedno miesto, kde sa necháme trošku rozmaznávať. Čo ty na to? No dobré, ako... A ako sa cítiš, čo sa týka tvojho tela? Alebo teda prešlo istými zmenami. Trošku je to nekomfortné. Také, trošku to tak menej ženský. Trošku to nabúralo takú tú jemnosť, tú ženskosť, takú, myslím, vieš čo myslím, ako žena som stále, áno, ale ako atraktívnosť, alebo ako to nazvať, vieš čo myslím, takú Tu sebaistotu áno, ženskú? áno. A ty si neprišla ale o prsník. Ale áno, o celý, Ale áno. nič nevidno. Prišla som. Nič nevidno. Vidno, že Ale- máš. Lebo mi ho vyrobili z brucha. Hej. Áno. Keď si sa dozvedela svoju diagnózu, bola tvoja prvá myšlienka na to, že čo so mnou bude, keď prídem o prsník? Nie. Nie? Prvá myšlienka bola, že zomriem. Smrť. To bolo prvé. Bala som sa, ako zomriem v bolestiach. To bolo. Fakt, na toto si myslela? To bolo jediné. V bolestiach. To ma Aby som neumierala v bolestiach. To bolo to, čo som sa bála. A to, že či prsník budeš mať alebo nebudeš mať, si To ma asi netrapilo. neriešila vôbec však. Vôbec. To by bolo jedno. To by bolo úplne jedno. Je napríklad zaujímavé, že ja keď som sa dozvedela, že mám zhubný nádor, ja som slovo smrť vo svojom slovníku vôbec nemala. Ja som si povedala, že Ťa obdivujem. dobre, že sme to chytili na začiatku a že proste to musí dopadnúť dobre. Ale ty si to nevzdala. Nie, však pozri, Ty tu si som. bojovnička. Až som tu, pozri. Dala Si som to tu. všetko. Išla som všetko. Vyzeráš fantasticky. Vyzeráš veľmi žensky, vyzeráš veľmi krásne. Ďakujem ti.
takejto masáži budeme oddychnuté, zrelaxované a spokojné. A jaké herečky z nás vyjdú von? A už budem potom možno aj ja herečka. Dobre, vieš čo? Pozývam ťa do divadla. Kam? Do divadla. Do divadla? Čo ty na to? Budeš hrať? Ja sa budem pozerať rada. Ja si pozriem divadlo. Áno, ja budem hrať. Dobre, som A keď pozerať. chceš, zoberiem ťa aj do zákulisia, aby si Áno? videla, ako to tam vyzerá. Toto prekvapenie, nech sa ti páči. Kým nás to nepostretne, tak si myslíme, že je to vecou tých ostatných, tých iných. Počuť od lekára, že áno, vy vo vašom tele máte niečo, čo ste dúfali, že nikdy mať nebudete. Nie je to príjemný pocit. Ale na druhej strane beriem to ako obrovskú lekciu. Pretože ja som ťažký workoholík, ja hrozne veľa pracujem. Ja seba mám naozaj v hodnotovom rebríčku a v nejakých prioritách. Možno zdanlivo z povrchu na popredí, ale nie je to tak. Dôležitá je práca, dôležitá je rodina. Vždy je pre mňa dôležitejší niekto iný. Precitnutie z tej diagnózy bolo pre mňa naozaj také, že zrazu som bola nohami na zemi. Že zrazu som vnímala seba. Že som sa o seba bála. Neviem, či to nebolo prvýkrát. Pár dní zvládnem a nezostanem na dne. Viem, Veľmi rada vás poznávam, Robert. Ja tiež. Musím sa priznať, že to je prvýkrát, čo osobne spoznávam darcu, ktorý pravidelne prispieva k niekomu, koho vlastne nepozná. Prečo ste sa pred rokmi rozhodli zapojiť do takejto aktivity? Jednak to už bolo dávno, ja mám teraz 53 rokov a keď som začal dávať, tak som možno mal 20 rokov a proste to dávanie by nemalo byť nejaká emocionálna záležitosť, že vás niekto na ulici osloví a dáte mu 2 eurá, ale proste ako taká skôr taká automatická vec a tak. Toto je jedna silná žena, čo poviete podľa toho rámena. Prešla si náročnými 4 rokmi, zdiagnostikovali jej rakovinu prsníka. Ale pozrite sa, tu jej už vlasy rastú, úsmev na tvári má stále, aj vďaka vám, aj vďaka vášmu príspevku. Tak samozrejme som rád, že ako keby ten môj príspevok ide na nejaký hodnotný účel a že to konkrétne dostáva nejaká osoba, ktorej to pomáha. Posledných 6 rokov teda mám priateľku, ktorá má postihnuté dieťa, ktoré má momentálne asi 15 rokov, takže viac menej denne vidím, že aké to je starať sa o postihnuté dieťa. Je to teda iný prípad, ako ste mi ukázali, takže viem si to dobre predstaviť, že proste tie rodiny, ktorým tie peniaze idú, majú naozaj ťažký vôbec ten každodenný život a že veľa vecí, ktoré oni potrebujú, si normálni ľudia ani nevedia predstaviť, koľko stoja. Vítajte v mojom chráme. Tu sa cítim ako doma. Nech sa páči, poďte. Veľmi rada by som vás niekomu predstavila. Milá Katka, dovolila by som ti predstavila Roberta. Ty si bola zvedavá, s kým pôjdeš do divadla, takže toto je ten milý gentleman, ktorý ti bude robiť garde. Ale teda, ja sa musím ísť chystať. Chcete vidieť zákulisie? Zoberieš ma? Áno, určite, jasne. Hej. Tuto je milión kostýmov, pretože nás v tomto predstavení hrá veľa a všetci sa strašne veľa prezliekame. Našťastie tu máme dostatok svetla, ale sú aj predstavenia, kde vzadu máme len šéro a nájsť si svoj kostým, to je úplná katastrofa. Ale teraz poďte, zoberiem vás na javisko. Poďte. Toto nie sú verejné toalety, toto tu máme rekvizity. Poď, vyskúšaj, posaď sa, pekne bokom, nožičky a teraz vieš si predstaviť, že by si bola moderátorka, povedz, vážení priatelia, vitajte. Vážení priatelia, vitajte! A ďalej, poď ďalej. Ale čo? No, tak to musíš vedieť ty. Máte veľmi veľa spoločného. Robert je
jedným z prispievateľov, ktorý pravidelne každý mesiac posiela peniaze na účet, ktorý podporuje teba. Tak ja vás nechám, ja sa idem chystať a vy sa pekne porozprávajte. Okay, tešíme sa na predstavenie. Ďakujem. Ďakujem. Rád. Ďakujem sa, srdca. Ďakujem.